1 000 000 eur na opravu zimného štadióna je už na účte mesta. Ďalších 900 000 v našom rezervnom fonde. A aby to nebolo málo, na stole je už ďalšia štúdia, tentoraz na rekonštrukciu kežmarského kúpaliska. Zdá sa, že Kežmarok si s rekonštrukciami športovísk dal tento rok laťku poriadne vysoko. Jednou z nich je už dlho očakávaná obnova zimného štadióna. Peniaze máme ich v dostatočnom množstve na to, aby sme tento štadión mohli okamžite začať riešiť. Počkáme na dokončenie projektovej dokumentácie a spustíme proces verejného obstarávania, ktorý, keď nás nezdrží, tak ten rok a deň, ako som aj spomínal, vo februári je reálny. Mierna zima však u obyvateľov mesta čím ďalej tým viac otvára aj otázku letného kúpaliska. A tak sme zisťovali, či sa sľuby radnice aj v tomto smere posunuli k činom. My už máme spracovanú projektovú dokumentáciu, teraz nám prebieha stavebné konanie. V rámci tohto areálu máme ho dimenzovaný zhruba na 300 osôb a hľadáme takú možnosť, aby sme nemuseli mať vysoké vstupné. Na decembrovom zastupiteľstve poslanci na túto rekonštrukciu vyčlenili 150 000 eur. Zdá sa, že táto suma však stačiť nebude. Teraz dávame aj navýšenie v rozpočte, pretože keď sme začali na začiatku o ňom hovoriť, tak nám prišli dva projektové zámery. Jeden hovoril o 1,5 milióna, druhá o 2,5 milióna, takže to sú také, to ľudové teda nie je, tak toto sme hneď zavreli a zmietli zo stola. Momentálne budeme navyšovať tento rozpočet, rátame okolo 300 000 eur. Keďže nechceme ísť do nejakých megalomanských investícií, tak budeme využívať infraštruktúru, ktorá niekedy, keď si pamätáme, na kúpalisku bola, takže bazén je perfektne, veď bazén bol dostatočný. Jedine, čo nám tam vyplýva, je detský bazén, ktorý chceme spustiť. Vybudujeme niekoľko desiatok nových parkovných miest, všetci chodia autami. Bude tam takisto zastávka mestskej hromadnej dopravy, nové oplotenie areálu, nová technológia. Chceme ísť do ekologického ohrevu vody, to znamená využiť teplné čerpadlá, solárne články v maximálnej miere. Zdá sa, že rekonštrukcii kežmarského kúpaliska už nič nebráni. Jediným problémom sa javí táto budova, ktorá patrí tunajšiemu bytovému družstvu. No a to jej odpredaj mestu zatiaľ neschválilo. V minulom roku, keď sme ich oslovovali bytové družstvo, tak nám posielali zamietavé stanovisko, že túto budovu nám nechcú predať. Jedná sa o budovu, v ktorej dnes sídli súkromná stredná odborná škola Biela voda a tá má s bytovým družstvom riadne podpísanú zmluvu o prenájme do 30. júna tohto roka. Po opätovnom požadovaní zo strany mesta a pri osobnej účasti pána primátora mesta na zasadnutí predstavenstva bytového družstva 22. februára bolo dohodnuté a predstavenstvo to schválilo, že okrem riadneho zhromaždenia delegátov bude jedine k tomuto bodu mimoriadne zhromaždenie delegátov 7. marca o 15. hodine v Mestskom kultúrnom stredisku, pretože o majetku bytového družstva môže rozhodovať jedine najvyšší orgán bytového družstva, a to je zhromaždenie delegátov. Ste spomínali, že ak nepredajú, máme inú alternatívu. Čo by to potom bolo? Že tam postavíme dvojmetrový plot okolo tej budovy a budeme musieť postaviť zázemie priamo v tom kúpalisku. No, mňa to tak trošku by trápilo, pretože uberieme z toho územia, ktoré môže slúžiť možno tým ľuďom, tam môže byť lehátka, tam môže byť trávnik, môžeme tam ďalšie aktivity postaviť. A na druhej strane aj tá kvalita, viete, keď ideme stavať novú budovu, nám zmenší ten priestor a tá budova zostane tam druhá taká nevyužívaná. Ja si tak pamätám aj z tej histórie, no ona vždy bola takou súčasťou toho kúpaliska, alebo patrila k tomu. A tak som to aj ja vnímal a v podstate by to zvýšilo kvalitu a štandard nášho mestského kúpaliska.